Je tu ďalší diel série Programuje medzi tým. Ďalší diel podserie, kde sa venujem programovaniu v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás v decembri, prvom decembrovom týždni hodina kódu, tak sa pozrieme, čo nás čaká na tejto stránke. Preložil som do slovenčiny ďalší diel, nazval som ho Štrascovia pastviny. Dnes sme tu kvôli kravám. Zoberieme si iba tieto ligotavé diamanty a odchádzame. Ciele: nauč sa pracovať vlastnosťami, nastav maximálnu rýchlosť pre hrdinu a robotov, vyzbieraj všetky diamanty. Niektoré objekty majú vlastnosti, ktoré môžeme nastavovať, napríklad farba a veľkosť. V tejto úrovni je tvojou úlohou pozbierať diamanty a nezraziť sa pri tom robobombami. Tie robobomby sú však príliš rýchle a tvoja hrdina je príliš pomalý. Musíme teda zmeniť kód tak, aby sme upravili rýchlosť jednak tých robotov a jednak aj nášho hrdinu. Až potom tá hra bude hrateľná. Na riadkoch 6-7 najskôr nastavíme pozadie na horské, pridáme aj okraje. Na riadku 10 si vytvoríme hrdinu, rajdera, vykrádača. Na riadku 13 na náhodných pozíciách vytvoríme 12 diamantov. Na riadku 14 vytvoríme 4 robobomby, to sú tí naši zelení nepriatelia. A potom vytvoríme aj 8 kráv, tiež na náhodných pozíciách. Na riadku 20 nastavujeme vlastnosť pre typ objektu robobomba na zaútoč na najbližšieho. Takže budú tie robobomby útočiť na našu hrdinu. Pre kravy nastavujeme správanie na také potulovanie, kde neútočia na nikoho. A máme najskôr nastaviť pre postavu menom Heider vlastnosť rýchlosť na hodnotu medzi 1 a 80. Môžem nechať 20. Teraz nastavíme rýchlosť pre robobomby. Takže musíme to zmeniť na robobomb. A aby som to dokázal hrať, tak dám veľmi malú rýchlosť. Tu si určíme cieľ hry, všetko vyzbierať a cieľom hry aj prežiť. Tu si nastavíme inštrukcie pre hráča, ovládanie klasické pomocou kláves WASD a pridáme aj ciele, vyhýbať sa robotom, nazbierať 12 diamantov a výhra je naša. Takže môžeme si to vyskúšať. Tlačíme SC a ešte priblížim. Naopak podiali nastavku. Tak a môžem začať hrať. Takže vidíme, že roboty sa pohybujú pomaly, takže dúfam, že to prežijem. Diamanty 12. Vidíme, že tie roboty sa k nám blížia, ale dúfam, že im dokážem uniknúť pri tej malej rýchlosti, tak som si to nastavil a teraz som to prehnal, som behol príliš vysoko a nejako mi nechce fungovať to S-ko, čo je pohyb smerom nadol. Zaujímavé. Nechce ísť smerom nadol. Konečne. Ešte dva diamanty. Keby bola tá rýchlosť väčšia, tak to nedokážem uhrať. Boli to robokravy. Končím tento level. Bolo to Perfect. Take combat.